sa cítiš ako tretia najlepšia slovenská blogerka? Fantasticky. Bola som prekvapená, musím povedať, lebo som bola divokou kartou a ja som bola rada, že sa vôbec som sa dostala do tejto finálovej sedmičky. Takže to, že som na treťom mieste, je pre mňa úspech. Sleduješ aj svoju konkurenciu, alebo sa inšpiruješ tým, čo príde? Sledujem, tak tých blogov všeobecne tu nie je až tak veľa, takých tých veľmi aktívnych, ako sme my. Takže určite sledujem, treba sledovať konkurenciu, ale inšpirujem sa hlavne blogmi zvonku. A máš nejakú takú tú inšpiráciu modnú, ktorou sa inšpiruješ možno aj denne? Myslíš teraz z blogov? Tak celkovo. Všeobecne? Mňa skôr inšpirujú miesta. Mňa inšpirujú miesta, preto som začala viac cestovať tento rok. Práve ja som žila v Ázii niekoľko rokov, tam som sa vrátila teraz, aj sa tam znova vraciam v lete. To ma inšpiruje, mňa tie cesty najviac inšpirujú a vlastne tá kultúra ich a to obliekanie a textílie lokálne, to mňa inšpiruje najviac. Okrem toho, že sa venuješ blogu, tak si aj stylistka. Čo z týchto dvoch práci ťa baví viac? Ono je to tak viac menej spojené, lebo styling využívam aj tam, aj tam. Buď stylujem seba, alebo stylujem iných. Takisto ja som modná editorka v magazíne, takže tam zase stylujem modelov a modelky. Ja to milujem všetko spolu, ako to je. Čo je podľa teba taký ten top modný kúsok na túto jar a leto a máš ho aj ty v šatníku? Toto a určite aj nášivky, ktoré som si lepila hodinu pred eventom na kabelku. A čo by si odkázala začínajúcim blogerom, ktorí možno chcú začať, ale nevedia ako na to? Odkázala by som im, že treba si v prvom rade vymyslieť dobré meno, ľahko zapamätateľné, nie príliš dlhé. A určite proste blogovať o tom, čo ich baví a čo si oni myslia, že by mohlo čitateľov zaujímať. Ale v prvom prípade by mi to mali robiť, pretože to milujú, nie preto, lebo to robia ostatní. Super, ďakujem. Ďakujem aj ja.